Počul som stav rozhodcu. 30 sekúnd do konca prípravy. Senica muži prichádza z Trnavského kraja z okresu Senica, samozrejme. Behajú Senickú hasičskú ligu, ktorú vyhrali. U nich sa sčítavajú časy, ich výsledný čas po celej lige bol 170,98. Pravidlá majú široké hadice, behajú podľa pravidel DPO na nástrkovej terče 5 litrov. Najlepší čas na široké 17,43, na úzke 15,89. Dneska idú takisto na športové, no a veríme, že dneska ukážu čas, ako sa patrí. Časomera vymilovaná páni zo Senice, nech sa páči. Kým sa mašina ukludní, už sa ukludnila DHZ Senica. Veľmi sa mi páčilo, že štartovali mašinu po štarte, pretože sú tak chalani naučení, ale výsledný čas 16,43, no a rýchlejší bol pravý terč 16,15, takže skoro identické zostreky, toto bola Senica muži. Mašina dobrčala, čas veľmi pekný, jeden zostrek bol 13, ale výsledný čas bol 14,24 a ten rýchlejší 13,57. Toto bola zbora. A výsledný čas, ešte raz si zopakujeme, 14,24.